Zaspívajme sobi Babylon, to má bolo sami, bo ma už ideme do semifinále. Takže aj dnes husinské trio uvidíte večer o 20:25 na jednotke. Dámy a páni, práve sa začína finále folklórnej súťaže Zem spieva. Počuli sme práve melódiu jednej z najznámejších slovenských ľudových piesní, na ktorú Janko Matuška napísal text našej slovenskej národnej hymny v roku 1844. Zaspievame si aj tu, čo poviete? Sa začína finále folklórnej súťaže Zem spieva. Dnes večer budú o vašu priazeň bojovať folklórny súbor Urpín, detská spevácka skupina Šafolka, rusínske trio, detský folklórny súbor Kornička, ľudová hudba Martinky Bobáňovej, Peter Vajda, sestry Matákové, folklórna skupina Raslavičan, Štefan Štec, Horehronský chlopi. Dnes večer rozhodnete vy, televízni diváci, o víťazovi Zem spieva. Našim tretím súťažiacim sú dámy z rusínskeho tria, ktorých lokál patriotom bol práve Mišo Hudák. Miško, ja som sa ťa chcel spýtať, že vedel by si nám nejako objasniť svoje pôsobenie v tejto show? Dobrý večer, alebo sláva Isu Christu. Nie, však pozdravujeme sa po našomu, po rusnáckej, jak inakšie. Čo viete, všetko rusnáci tleskajú. Teraz s jazykom, ktorému aj ty budeš rozumieť.
No, poprosím ťa. Pôsobenie tejto show. Pozri sa, to je tak. Marek, pozri. Ja som získal za minulý rok, 2016, ktorom som nenakrútil ako herec absolútne nič, sošku za najlepšieho herca roka, hej? V rámci ankety OTO 2016. Tak som si povedal, že toto je taký zvláštny rok nejaký a keďže vo folklóre je to so mnou veľmi podobné, minulý rok som neurobil vôbec nič v rámci folklóru, tak si hovorím, možno to je osud a treba sa do toho pustiť. A keďže som sa už celý týždeň nevidel s Marianom Čekovským, tak som od neho nechytil zákerný soplík a mohol som ako lokál patriot prísť podporiť tieto tri naozaj krásne a talentované dievčatá. Tak dúfajme, že to dotiahneme dokonca veľmi úspešne. Verím tomu, že áno, k tomu už niečo dodať. Poďme si pozrieť cestu do finále Rusinského tria. Ty máš vraj dneska narodeniny. Vážne? Nohajali. Putovanie Rusinského tria našou reláciou sa začalo milou oslavou Dominikiných narodenín. Lokál patriot Michal Hudák šiel za rusínskym triom na Prešovskú univerzitu, kde Dominika študuje kodifikovaný rusínsky spisovný jazyk a rusínsku literatúru. Ja jem Mišo. Ja jem Dominik. Tešiť ňa. Pozrieme, to sa je cilovatý. Tri raz. Všetci sa tu poskávajú, stále. A čo urobia, keď sa stretnú Rusíni, ktorí sa nikdy predtým nevideli? Taký porusnácky Babylon, vieš? Zaspievajú si. Zaspievajme sobi Babylon, dvoma holosami, jeden výderkom, druhý dolinami. Tri ambiciózne Rusínky už na castingu pomotali hlavu Sorizovi. Z vás ide taká dobrá energia, ja v podstate neviem, ako vyzeráte, lebo máte kroje, ktoré vás takmer celo zahalujú. Príď do šatne, potom sa odzbrojíme a uvidíš nás v civile. Veľmi rád. A neskôr svojím temperamentom skoro stiahli do tanca aj porotu. Dievčatá, veľmi pekne ďakujeme za toto vaše veľmi sympatické číslo, veľmi tanečné. Všetkých ste nás tu naozaj strhli, lebo tie pesničky tak lákajú aj trošku k tancu. Všetky tie pohyby netrebalo veľa cvičiť, lebo naozaj sme sa dohadovali, nech je to čo najprirodzenejšie a nech sa každá z nás cíti dobre v tom, ako sa hýbe. Postupujete! Vydarené číslo im zabezpečilo účasť v semifinálovom kole, v ktorom porota nešetrila superlatívmi. Ste naozaj skvelí, ste skvost, ste muzo poboskané, baby. Ďakujem. To je tak dačo nádherné, tak krásne, tak jemné. Ďakujem, nádherné. A televízni diváci nezaváhali tiež, pretože po druhom semifinále zaznelo aj toto. Rusínske trio! Rusín som bol, som aj budem. Rodil som sa Rusínom. Čestný môj rod nezabudnem. Ostanem jeho synom. Tieto preložené slová Alexandra Duchnoviča, rusínskeho národného buditeľa, ktoré napísal v 1850 roku, sú plné hrdosti. Nezabúdajte, kým sme. Národ trpiaci, no stále veriaci, veselý a hrdý na svoj pôvod. Rusínske trio dnešným vystúpením zhmotňuje odkaz svojich predkov a vzdáva poctu všetkým Rusínom žijúcim na Slovensku aj v zahraničí. Chráni nás, Bože, od všetkoho zloho, od žalu, od strachu, od ťažkoj chvorot, od ťažkoj smerti, od zlých ľudí. Daj nám, Hospode Bože, krípoť i radosť, veselosť, požiti na mnohaje i blahaje lita. Pora chodila
rozum můj milej hulaje. Slava Tobi, Bože, z chustinou sia, vtera je. Качура на каждом пячу, пойду на войну, на дивка плачу, пойду на войну, на дивка плачу. Sláva Ježišu Kristu. Sláva Bohu. Znáte, že kto spívať, dvárať sa moleť? Neznal jest to? Asi, že to známe. Sme to čuli, tak ne? No to ja neznám, by si dovolal tý dobrý porusnácky. Dobrý. Fantastické. Dých vyražajúce, som unesená. A ty, jak tancuješ? A ty, hey, jak toto spievaš? A no... Máme sošku! Prosím? Máme sošku. Zaslúžiš si si odo mňa v prvom a v druhom pláne. Som ráda, že ťa Mária nenakázil, tým pádom ho veľmi pozdravujem. Ďakujem. Super. Dievčatá, k vám za pár sekúnd. Čo to ty máš v sebe, prosím ťa? Čo za oblbovák, fluidum? Akože nepohol si sa a ona že, a jak ty tancuješ? Toto. Nic si nenatočil, to Soška. To je presne toto, ja neviem. Taký rok. Je taký rok. Je taký rok. Hej. Toho roku taký rok.
Dievčatá, chcel som si... On, prosím no, ťa. Nie. Chcel som si... To by si potom urazila, lebo... Začnem od konca. Zatancované, skvelé. Všetko, jak má byť, to je vôbec, určite aj odborná porota k tomu povie viac, lebo oni sa tomu štýlovejšie rozumejú viac. Mne sa to proste páčilo. Dievčatá, vám som už povedal všetko, čo som povedať mal. A aj keby som myslel, že by som boli 12 kvôli, aby som tu 12 krát vás počúval, vy proste ste múdri interpreti. Vyberete si to, čo viete spievať, vyberete si to, že to znie, viete to zaspievať, všetko, čo to má mať, to má. Chcel by som tu sedieť ešte tak 3 hodiny, ale len tak, aké škoda, že tu nemôžem fajčiť a nemôžem mať pivečko a počúvať vás a to by bolo proste úplne skvelé. Ďakujem. Super. Ďakujeme krásne. Aj ja by som sa rád na vás dlho pozeral a vás počúval, pretože je to veľmi príjemné, krásne. Ja vám poviem len krátko, že ja som operný spevák, to asi viete, alebo som bol, ale mňa operný, opera je nádherná, áno, to je profesionálne a počúval som mnoho krásnych opier a kolegov, ale mňa nikdy tak opera neprecítila ako ľudová pieseň. A vo vašej interpretácii, milé dámy, s najskvedačnými dámami, tá sítosť hlasu, tá farebnosť, tá bohatosť tónu vás všetkých troch dám, proste či už v unizóne, alebo v tej terci, to proste tak hladí človeka aj z vrchu, aj znútra, to je nádhera. No a ešte Michal sa do toho pridal, ten vám to pekne zafarbil, ale skutočne pekne, ako je to pekný baritón. No. A keď sa rozospieva aj tenor a muzika dohromady, skutočne ste boli skvelí, fantastické, ďakujem. Ak chcete, aby vyhralo práve Rusínske trio, posielajte SMS-ky v tvare Zem medzera 3 na číslo 0902 020 0292. Ahojte, ja vás tu tak rád vidím. Aj my teba, ahoj. Ja to stále hovorím, na vás sa tak dobre pozerá všetkých. Ja som tu naozaj, len som priviedol dievčatá do finálového kola a už utekám. No tak šup. Utekám, lebo chcem dostať sošku za plavca roka. Takže, dievčatá, držím palce, bez sošky sa mi neukazujte na... Hoci, kedy sa mi ukážte na oči. Vy posielajte, prosím, SMS-ky. Trojka. Ďakujem, sú skvelé, nádherné, krásne. Ľúbim ich. Sú, vynikajúce. Babi. Všetko povedal už za nás, no. Všetko povedal, ale jednu informáciu ešte nepovedal. Skúste si tipnúť, že koľko je teraz tých SMS-iek. 30 tisíc. 40? 45. 50. 50 tisíc. Výborné. Áno, ďakujeme vám veľmi pekne. Ak chcete vidieť, teda Rusínske trio, nie že ak chcete vidieť, ak chcete, aby vyhrali Rusínske trio, posielajte SMS-ky v tvare Zem medzera 3 na číslo 0902 020 0292. Držíme palce. Ďakujem.